Vajda, idem. To tu s ničím, no. Tam tarará! Ja ho ťahám! Moje vedio. Basnička? Hej, to však napísal. Igorho. Ona má bábu Šmolka. To bol raz na Podletníkoch, musí poznať tento bar, aké znesa je to káš. Dole kášmi dámy motor, sem tam představili traktor. Pajčeri tí majú smolu, moje schoda pod stodou. Vonapej sa diskusia, nevládne tam anarchia. Pravidla sa dotrimujú, inak ľudí vyrozujú. Čapoval tam šariš 10, ale ľudí Filiš Kašek. Teraz čape furt mnícha, príď dostaneš do kalicha. Bagety za super ceny, keď prídeš nenajezený. Keďže najíš, vedli strimeš, v duši na svoje si prídeš. Súťažíš sa tam o zlato, pero a cena stojí za to. Každý týden dá to nové, samé ceny, spasa more. Originál kopču predávajú, nepijakom odznak dajú. Pivná súťaž to je krasa, vyhralo ju také prasa. Ženské meno obhájila, hektolitre tam popila naša milá hviezdička, voláme ju Erička. Hudba dobrá, furt tam baví, kto sa vše sebe nastaví. Dobrý podmas kolo piva, celka do scény še rozbýva. Futbal, filmy, futbal, dancehall, klipy, fajne bere, keď si spíti. Vesta Petrik ceploduje, vo varece utrimuje. Má tam samozrejme kalčo, každý je s tým už mačo. Turnaj tam bol pre veľký, supak vzali piťariky. Obrnko z trestnej chyzy, regal sa do neba vyši. Alkoholu požehnanie, nezasmetneš vera pane. Neznáš sa, jak dostať ku nám, na taxiku ako pán. Dobre hasne, 3 zimy, ľudí vece, jak u doliny. Vlohy sem tam snižke máva, s piťakom še občas stáva. Len vyplatiť by trebalo, co to hádla popadalo. Príma kačmar nie reči, každý si to rád došvečí. Ešte lepšia kačmarečka, ale ľubí len Marečka. Tanka občas zaskakuje, mnícha nám tam načapuje. To všetci mocno silný, najšie páči vnúka, ale bez chodného žarty od buka do buka. Na nich to vás neprúzi, prejdeme na bužľudy. Tatra vonka zastavila, na sahnutý kričí piva. Rýchlo čapuj Natália, bome tu skare Maria. Nasahnutý, prišarknutý, sranda s ním, keď unies trupy. Robí na nás také ksich, kto nevidel, nechci zistiť. Na zakruté v Podletníkoch, bar je i pre politikoch. Marian i so sústružníkom spražené sú pod stoličom. Keď na nás tam prídem večer, Wonder už tam v zásade, šlivku rúbe kalčo baví, už je trochu v nálade. Svato dobrý, škoda väčší, vo futbale to vycvičí. Piatek večer, soda žadná, palinka še pije, Wonder liga s rusnakami, to še to tu deje. Ďuri strašne smerný prišiel, privíť sebe posily, Ondrej s Radom, to je za to, toto ste nezažili. Svatá trojka už je v bare, to je za to strašné, zaše pije vodka s vínom, keď to není jasné. Strach z nich ide, to vám povím, keď tam prídu spolu, ale ešte väčší, keď pijú kofolu. Minule tam prišiel Gojal, to vám bol mater, Robo Raký, to ten večer nespoznal by vlastnú mater. Nechápem to, že tam vtedy dialo, našťastie som bol doma, ale Robo to vám poviem, to je čistá koma. Zrazu som deška vonka, kosa bola strašná, našol šéf o 6 ráno, jak si klepal ďasno. Aj na dečke šéf vyzýchal, je to strašný knot, ktorým nevzal do sebu aj susedok je plot. Slavovi ani tam jak doma, o tým není reči, každý to tam často chodí, ten vám to dosvedčí. Fermeše tam tyž rozlíva, bo ďaše už mýva. Máme, jak to dopadne, zase to bude kruté, ale to nám nevadí, bo čašničky strúte. 1, 2, 3, 4, 5 i boďa pije o 105. Pracila še ku nám ona z veľkomesta, došla dneska do karčmy, jak dajaká hviezda. Z helu v kutku šedá, razy rozprávajú, medzi tým aj kulky piva pomaly to spraví. Predtým tým má každý takú malú bázeň, bo keď tam príde, dá to si blázeň. Potom sáme prepať story, ale to je jedno, stojíme tu kolo baru a sme tu za jedno. Púkanie by som už vyhlášil za národný šport, ale šampióni sú už dávno robí teraz šport. Keď už neznáš celú sebu, nebojš ty nič, na také kruté chvíle existuje bič.
Dalibor się szumnie zwita a ten chlop po jednym pícha. Rúd to není torem taká podoba, volajú ho Matúš Piškin, tady rovná nádoba. Konak bude Čajčisko z Vorinska stanovisko. Strašne nádom pije ruma, ale i pivčisko. Minule tam došel vodco táto katastrofa, v krevi mal do 3 promile, odešel aj smota. Nemôžem nespomnúť z nášho Ježi kráľa, pri nemu je i naša Natálka pomala. A pod barom Plišak, nevím, co sebe to stvorenie, čak to neviem náš Myšak. A keď prídu zamušové, napijú i fikry, pohodlenie alebo podvod, oči má jak iskry. A teraz tu o mne a o našej tyčke, keď nás takto takdy videl zaskal na stoličke. Ruka hore, brada masná, včera bola action krásna, dnešne kúčok hlava boli, ani jej mi nedovolí. Zachránujú ružovočku, povoluje nám si hrušku. A platočky vysadzím najsloviteľ zaše im. Ráno zaše bolejsci, boľame všetké koisty. Včera bola akcioška, ráno stane matrioška. Poskladače nijak raz, to zime pokrikce mraz. Posledný vers je pre nášho herca a herečku. Díky mocno za nás druhý domov na dík a Marečku. Vlastne nie je to bez nadávok, ten ešte vám ľúbi, verši, ktorý číta z úzle pivo zemu z truby. Poďme si pripiť. Najhlavnejšia časť tohto večera. Počkej, však ja došol domov.